Začiatok sezóny. Dobre, že idete. Mám pre vás prichystanú lopatu. Je plný snehu. Vy mi zatiaľ porozprávajte príbeh tejto chalúpky. Príbeh siaha od roku 1740, kedy bola postavená. A inšpiratívnych nápadov. Tupovaním alebo natieraním. Ja to načieram. Som ťa zaskočila teraz tým výrazom. Na chalupe. V nedeľu o 17:00 na Jojke.